keď Syn človeka v sprievode svojich anielov v nebeskom kráľovstve zasadne na trón svojej slávy. Zhromaždia sa pred ním všetky národy. Potom kráľ povie tým, čo stoja po jeho pravici: Poďte, môj otec vás pozýva do kráľovstva, ktoré je pre vás pripravené od počiatku sveta. Pretože bol som hladný a nakrmili ste ma. Bol som smedný a dali ste sa mi napiť. Nemal som strechu nad hlavou a vy ste ma prichýlili. Nemal som si čo obliecť a vy ste ma obliekli. Bol som chorý a starali ste sa o mňa. A keď som bol vo väzení, prišli ste ma navštíviť. Pane, kedy som ťa videla chorého, alebo vo väzení? Nikdy som ťa nenakrmil. Ani som ti nedal piť, majster. Ani ja, pane. Nikdy predtým sme sa nevideli tvárou v tvár. Je to tak, ako vám hovorí. Čokoľvek ste urobili pre ktoréhokoľvek z najbiednejších, urobili ste to pre mňa.